Hoci je príťažlivosť subjektívna, stále existujú určité znaky, ktoré nás jednoducho priťahujú viac a podvedome ich na partneroch vyhľadávame. Teraz pozor, ukážem vám niečo, jednu konkrétnu črtu, ktorú mnohí považujú za veľmi príťažlivú a podvedome ju na partneroch radi vyhľadávajú. Skúste porozmýšľať, čo majú títo muži podľa vás spoločné a skúste hádať a rozmýšľajte, ako na vás pôsobia. Možno ste si všimli, že na všetkých týchto ľuďoch je dominantná čeľusť. Silná čeľusť sa často považuje za znak príťažlivosti, mladosti a sexuálnej žiadostivosti. Ženy vo všeobecnosti priťahujú muži s robustným mužným vzhľadom tváre, ktorý sa vyznačuje práve silnou čeľusťou. Samozrejme tu ale musíme podotknúť, že to neplatí 100% u všetkých žien. Každopádne, silná čeľusť je častý charakteristický prvok, jeden z najvýraznejších a najdominantnejších charakteristík, ktoré si všimneme na prvý pohľad. Ak si pozriete fotky hercov alebo ľudí z modelingovej branže, môžete si všimnúť, že práve 98% z nich má krásnu, výraznú, mohutnú čeľusť. Môžeme ešte predpokladať jednu vec. Dôvod, prečo je práve mohutná čeľusť taká príťažlivá, nám vysvetľuje evolučná psychológia. Z tohto hľadiska je mužská čeľusť jednou z častí tela, na ktorú má testosterón najväčší vplyv. Silná čeľusť tak bola niekedy jedným zo znakov, ktoré približovali rozmnožovací potenciál partnera, jeho plodnosť a silu, čo zodpovedalo aj vyššej hladine testosterónu, pretože viac testosterónu, pomerne väčší počet spermií a teda aj väčšia pravdepodobnosť oplodnenia samice a splodenia zdravého potomka. Myslíte si, že takáto čeľusť je pre vás nedosiahnuteľná, pretože genetika už urobila svoje? Pozerajte ďalej, nech vám to trošku vyvrátim a nezabudnite mi dať prosím odber. V zásade viete urobiť dva veľmi podstatné a najmä pre vaše zdravie pozitívne zmeny, ktoré vám vedia ovplyvniť aj tú celkovú estetiku a výzor tváre. Prvá zásadná zmena je dýchanie. Ľudia, ktorí dýchajú nosom, sú atraktívnejší ako ľudia, ktorí dýchajú ústami. Tu je dôkaz. Aj tu je dôkaz. A dôkazov nájdete množstvo naozaj kdekoľvek. Prečo je to tak a ako to zmeniť? Je to tak preto, lebo naše telo sa dýchaniu ústami prispôsobuje. U ľudí, ktorí dýchajú výhradne ústami, dochádza k vzniku tzv. Syndromu dlhej tváre. Čo vlastne spôsobuje také zbytočne neatraktívne črty tváre? Neatraktívne sú pre náš mozog aj preto, lebo takéto črty nevyzerajú zdravo a nevyzerajú tak, ako by mali vyzerať. Pozrite sa na fotku vľavo, na chlapca, ktorý dýchal výhradne ústami. Jeho svaly na tvári sú výrazne ochabnuté, čeľusť má zvláštnu polohu a nie je definovaná. Aj krk je hrubší a vďaka ochabnutej dolnej časti tváre je aj celkový dojem menej atraktívny. To sa ale dá ľahko zmeniť, stačí ak sa pozriete na fotku vpravo. Na fotke vpravo vidíte úplne rovnakého chlapca, ktorý zmenil jednu jedinú vec v jeho živote, a to dýchanie. Začal dýchať nosom. Teraz sa vás opýtam, dýchate nosom tak, ako je nám to prirodzené a tak, ako je to zdravšie? Okrem estetickej stránky vám pripomeniem jedno. Nos je lepší filter ako naše ústa. V nose máme chlpy, v ústach našťastie nemáme chlpy. V nose máme navyše nosové mušle a všetky tieto veci navyše pomáhajú odfiltrovať prach a iné alergény a dokonca aj patogény. Predstavte si to takto. Ak dýchate ústami, je to ako keby ste pili nefiltrovanú vodu. Zhltnete všetko, čo sa v nej nachádza. Ak dýchate nosom, je to ako keby ste pili filtrovanú vodu. Voda, ktorá je prefiltrovaná a očistená. Takto je to aj so vzduchom. Nos je náš filter. Zachytáva nežiaduce elementy a pomáha nám púšťať do tela kvázi prefiltrovaný vzduch. Takže dýchanie nosom je neporovnateľne zdravšie. Dokonca ľudí, ktorí dýchajú nosom, a tých, ktorých dýchajú ústami, spoznáte často aj na prvý pohľad. Samozrejme nesúďte ich, pretože v dnešnej dobe, kde je každý tretí človek alergik a vo všeobecnosti sa ani nestaráme o náš nosný mikrobiom a sliznicu, tak ako by sme mali, trpí mnoho ľudí upchatým nosom, takže sú odkázaní na to dýchanie ústami. Ale aj s tým sa dá pracovať. Ak máte záujem o tipy a triky ako na voľné dýchanie, napíšte mi komentár a možno, ak bude dostatočne záujem, sa mi video podarí spracovať. Takže zásadný tip je, začnite dýchať nosom a odrazí sa to aj na celkovej estetike vašej tváre. Začnite si uvedomovať dýchanie nosom. Ak máte rokmi zaužívané dýchanie ústami, najprv musíte mozog naučiť dýchať nosom, pretože dýchanie je presne ten dej, ktorý robíme automaticky a podvedome a ani na sekundu nad ním nerozmýšľame. Je to príliš zautomatizované a preto je dôležité prestaviť návyk z dýchania ústami na dýchanie nosom vedome. Skúšať to, pripomínať si to, až kým sa nám to nezautomatizuje.
Skúste dýchať nosom, koľko vládzete aj pri záťažovom cvičení a najmä si skúste kontrolovať dýchanie nosom v noci. Napríklad tak, že využijete takúto pomocku, čo zase vlastne funguje len v prípade, ak viete voľne a dostatočne dobre dýchať nosom, ale nejako podvedome využívate ústa. Ak napríklad chrápete alebo trpíte na spánkové apnoe, je to samostatná kapitola. Ale mnoho ľudí rieši problém nočného dýchania ústami tak, že jednoducho použijú takýto chránič, aby zabránili zbytočnému dýchaniu ústami. Ešte jeden taký malý tip, ak stále dýchate ústami cez deň alebo v noci, pravdepodobne vám aj častejšie vyskína ústna dutina. A ak nemáte sliny a ste v ústach vyschnutí, ľahšie podľahnete nákaze nejakým ochorením, pretože sliny majú perfektný ochranný účinok. Takže to je ďalší dôvod na to, aby ste dýchali nosom. Dýchajte nosom, lebo je to zdravšie a ako bonus sa dostaví aj estetická stránka. Dva tipy navyše pre vás. Na svete existuje dokonca aj konkrétny medicínsky odbor, ktorý sa nazýva ortotropia, ktorý je taký trošku zaužívaný názor, že vlastne samotná ortodoncia a starostlivosť o zuby nestačí, ale je potrebné pracovať a pozerať sa na polohu celkovej tváre a jednotlivých častí na tvári, ako na spolu fungujúci celok. Odtiaľto pochádza aj jedna konkrétna technika, ktorú nazývame Mewin. Táto technika jednoducho opisuje to, v akej správnej polohe by sme mali mať v pokoji uložený jazyk v ústnej dutine. Táto poloha priamo ovplyvňuje náš vzhľad tváre, sánky, čeluste. Správne by mala byť poloha uloženia jazyka v ústach v pokoji, na vrchnom podnebi úst. Asi nejak takto. Mal by pekne zapadnúť na celé podnebie a dokonca aj jeho zadná časť medzi stoličky. Takmer všetci máme však jazyk v pokoji uložený naopak na dolnom podnebi, čo presne môže spôsobovať tie neestetické črty, ochabnutie svalstva a tak ďalej. Takže existuje viacero technik, ale táto je najznamejšia a už zmenila črty tváre mnohých ľudí. Ale musím podotknúť, že aj na túto metódu majú niektorí odborníci trošku kritické názory a preto bude aj pre vás lepšie, ak by ste sa rozhodli nejakú metódu vyskúšať, aby ste sa najprv poradili s nejakým odborníkom. Každopádne si myslím, že sa s touto metódou čoskoro stretnete aj vy minimálne na sociálnych sieťach, pretože je len otázkou času, kedy fotky pred a po ovládnu sociálne siete. A teraz sa presunieme ešte k druhému bodu tohto videa, ktorý sa týka stravy a našich zubov. Krivé zuby v zmysle krivého skusu sú výdobytkom modernej doby. Keď sme boli ešte lovci zberači, potrebovali sme mohutné zuby a silné čeľustie na prežúvanie tukšej potravy, no a potom prišla poľnohospodárska revolúcia, do jedálnička sme zaradili rôzne nové jedlá a jemnejšiu stravu ako obilniny, fazuľu, mäkkú varenú zeleninu. A mäkšia strava samozrejme už nevyžaduje takú mohutnú a silnú čeľusť. V priebehu rokov sa stala taká vec, že čeľusť a veľkosť čeľuste, predstavte si vlastne horné a dolné podnebie, sa upravila nášmu životnému štýlu, zmenšila sa, ale napríklad naše zuby celý tento vývoj tak nejako odignorovali. Sú stále relatívne veľké a máme ich veľa, čoho dôkazom sú napríklad osmičky. Sú to zuby, na ktoré mnohokrát už ani nemáme miesto v ústnej dutine a sú pre nás v dnešnej dobe v podstate redundantné, ale ešte stále nám tak nejak z populácie nevymizli. Dokonca ani ortodontisti by pravdepodobne neboli tam, kde sú teraz, keby naši predkovia neurobili osudný skok k obrábaniu pôdy. Ale v posledných rokoch je to ešte horšie. Je teraz taká móda všetko mixovať a namiesto prežúvania mrkvy si radšej dáme smoothie a naše žuvacie svaly sa nevyužívajú. Vždy, keď potravu pijete, jete kaše, orechové maslá alebo pijete proteíny, alebo jednoducho jete rozmixovanú potravu, ktorá by sa normálne mala prežuť, tak vaše žuvacie svaly sú tam niekde vzadu, nevyužívané a trošku smutné. Druhý tip pre vás je ten, aby ste začali využívať svaly, ktoré na tvári nemáme zbytočne. Nejedzte potravu v podobe, ako keby ste boli dojčata. Využívajte žuvacie svaly a jedzte jedlo, ktoré sa napríklad prežúvať musí. To samozrejme neznamená, že si nemôžete dať nejaké smoothie alebo rozmixovanú zeleninu alebo nejaké juicy, to vôbec. Ale v dnešnej dobe majú mnohí ľudia tendenciu mixovať naozaj všetko. A prevažne tekutá strava naozaj nie je vhodná ani pre naše zuby, ale ani pre náš žalúdok. Sme na konci videa, ja vám ďakujem za pozornosť a verím, že vám tieto informácie pomôžu. Budem veľmi rada, ak ma podporíte odberom a lajkom a vidíme sa pri ďalšom videu.